Vítejte v Tekuté krajině. U mikrofonu je Petr Soukup. Tekutá krajina je podcast pro spiritování, objevování, inspiraci a individualitu. A tato epizoda bude po několika měsících prvním rozhovorem v provedení, na které jsou posluchači Tekuté krajiny zvyklí. A já vítám našeho hosta, Tomáše Kubisu. Ahoj Tomáši. Ahoj, zároveň zdravím všetkých poslucháčov Tekutej krajiny. Vítej v Tekuté krajině. Naším tématem v tomto rozhovoru je letošní druhý ročník Mezinárodní multioborové konference zaměřené na výzkum okultismu a alternativních náboženských směrů Chai Mephisto číslo 2. Já mám rád na úvod jednoduchý přímočarý otázky. Tomáši, myslíš, že bys nám mohl představit, co je to Chai Mephisto? Áno, mohol. A samozrejme, ako si už povedal, tak je to medzinárodná multiodborová konferencia zameraná na výskum okultizmu, ale takisto aj rôznych príbuzných tém, ktoré sú tam zahrnuté. Medzinárodná znamená to, že teda nebude to len československá záležitosť, ale sú tam ľudia takisto aj z Maďarska, z Rakúska a pokúšame sa získať samozrejme aj významných učencov, ktorí sa zaoberajú výskum okultizmu z Európy a poslovali sme samozrejme aj v zámorí, ale teda zatiaľ nie, že bez úspechu, ale teda tá zahraničná účasť je troška menšia, ale je tam samozrejme. Nebudem úplne do detailov zachádzať, samozrejme poslucháči, keď chcú si môžu naštudovať program, takže je to tam teda uvedené, ten program pripomínam, že je zatiaľ stále predbežný, čiže bude sa doplňať, bude sa rozširovať, bude sa meniť podľa toho, ako sa teda ľudia budú samozrejme hlásiť, či už poslucháči, alebo aj teda prednášajúci, alebo aj samozrejme. Okrem teda nie je to hoci naša konferencia, som už iba krátko doplnil, je to teda primárne vedecká konferencia, čiže založená samozrejme na vedeckej platforme, na výskume okultizmu a za príbuzných tém, ale samozrejme vítame aj odborníkov, tak to je z praxe, ktorí majú čo v tejto téme samozrejme povedať. To je asi tak skrátka. Děkuju. Je to čaj, když je někde čaj, tak já tam musím zamířit. A chtěl jsem se zeptat na to, jak vznikl vlastně název Chai u Mephisto. Proč zrovna Mephisto a kde je to Mephisto? Chai u Mephisto, teda, ako už asi stáli posluchači vedia, pravdepodobne väčšina posluchačov je zároveň aj návštevníkom minuloročnej konferencie. Takže tá konferencia minulé bola spojená, bola pod názvom Šťastná hodina. A v súčasnosti, ako takisto poslucháči vedia, tak konala sa na pamätníku Jiřího Mahena v Brne. A ten názov Chai u Mephisto bol zvolený práve preto, že v súčasnosti teda tieto záležitosti vedecká konferencia, verejná vedecká konferencia a teda tá súkromnejšia šťastná hodina, ktorá je určená teda skôr praktikom a hermetikom, sme sa v súčasnosti rozdelili. Samozrejme v priateľskom dobrom duchu nemáme voči sebe žiadne zášte. No a Mephisto jednak samozrejme je veľmi známa, literárna postava. Samozrejme väčšina poslucháčov si asi nevybaví Fausta, ale teda Mephisto je aj zároveň postavou z jednej divadelnej hry Jiřího Mahena. Takže myslím, že sa to priamo ponúkalo, keďže sa organizuje táto konferencia na památniku Jiřího Mahena, a teda aj v súvislosti s tou témou, ktoré je teda výskum okultizmu, tak sa to nejako tak prirodzene spojilo a vyšlo z toho, že Chai u Mephisto. Už aj preto, že väčšina ľudí, ktorí na tejto konferencii sa podieľajú a ktorí navštevujú, tak sú veľkými nadšencami čaju. To tam myslím, že bolo aj minulé veľmi zjavné. Mně se líbí, že to logo, které máte vymyšlený, tak vlastně Mephisto tam by asi měl nést lucernu, ale on má v ruce, natažený ruce má šálek čaje. A to je jako vizuální prvek, který mi přijde úplně geniální. To je velice kreativní a moc se mi to líbí, to je to fakt. Nám sa to tiež veľmi páči, myslím, že asi aj väčšine teda organizátorov sa to páči, toto logo. Tá cesta k nemu nebola úplne jednoduchá. Pôvodne vychádzali sme z minuloročného loga, sme to skúšali rôzne štilizovať, nahradiť tú osmičku, dajme tomu čajovou konvicou a podobne, ale niekedy to vychádzalo také iné patvary, až nakoniec potom teda jeden z hlavných organizátorov a knihovník Jan Ševčík, ktorý je tiež jedným z hlavných organizátorov tejto konferencie, vyšiel s týmto nápadom a postupne sme ho vyladili do tejto finálnej podoby a myslím, že sa podarilo. Skvělý nápad. Já bych ještě v základu zmínil, že teda
Datum je 25. až 28. října 2024. Áno, 25. A pořádá se to v Brně v Májnově památníku. Je to v Brne a čo je také vítané plus, tento rok je vlastne tá konferencia o deň dlhšia, pretože 28. októbra, teda října, je v Českej republike štátny sviatok. U nás na Slovensku je to len pamätný deň, takže návštevníci v Čechách, tí, ktorí budú môcť, samozrejme získajú takto deň navyše. Čiže myslím, že to prípada na pondelok, je 28. Je tedy 28. Je teda o deň dlhšie ako minulý rok. Ano, minulý rok to bylo pouze 3 dny. Vlastně, když máme takhle v základu představenou konferenci ČHU Mefista, myslíš, že by ses mohl představit posluchačům i ty? Samozrejme. Takže, ako už asi počuli, teda moje meno je Tomáš Kubisa, som etnológ, zároveň ale aj religionista. Ja som pôvodne vyštudoval etnológiu s zameraním na orientalistiku, ale teda osud ma zavial na rôzne iné cesty. Venoval som sa aj archívnej práci, archívnemu výskumu, aplikovanej archivistike, digitálnej etnológii a rôznym iným oborom, taký exotickejší, možno spomeňme etnobotaniku, ktorou som sa tiež zaoberal kedysi dávno. No a možno takou zaujímavosťou bolo, že ako som sa vlastne dostal k organizácii v konferencii ČHU Mefista. To bolo práve to, že ja som si ešte ako doktorant som sa robil dizertačnú prácu z nových náboženských hnutí, konkrétne teda védického slovanstva, čo je veľmi kuriózne náboženské hnutie, ktoré spojuje prvky slovanského pohanstva a rôznych orientálnych prvkov, ako aj ďalších. Nebudem zachádzať do detailov, je to veľmi zložitý fenomén. No, ale zároveň mňa zaujímalo aj to, že keďže som zistil, že Slováci sú veľmi prajní týmto novým náboženským hnutiam, napriek tomu, že sa u nás hovorí, sme veľmi konzervatívna krajina. Môžem teda povedať, že to nie je až ďaleká až taká pravda, ako by si mnohí možno želali u nás. No a to som sa teda venovať aj tomu, že ako sa teda manifestoval, dajme tomu, ten hermetizmus a okultizmus na Slovensku, či teda bol prítomný, alebo bolo to hnutie úplne okrajové. No a z okolností vtedy, ja ani vlastne si nepamätám, ako som presne narazil na ČHU Mefista, teda na šťastnú hodinu, na minuloročnú konferenciu. Myslím, že to bolo, že som hľadal iba nejaké konferencie, či sa konajú ohľadom tejto témy. A toto mi vyskočilo. Tak už som nestihol sa bohužiaľ prihlásiť ako prednášajúci, ale prihlásil som sa ako teda poslucháč. A to bolo, dalo by sa povedať, také osudové stretnutie, pretože v nedeľu tam vystupoval s prednáškou Robert Adamec, ktorý je slovenský, myslím, že to asi môžem povedať, hermetik, a takisto aj novinár a pedagóg, s prednáškou o profesorovi Jánovi Okruhlicovi, asi jednému z takých klasických slovenských hermetikov, v tom naozaj klasickom slova zmysle, člen univerzálie a podobne. No a mne to ako nedalo, ja som teda hneď po prednáške jeho ruku sa prihlásil do diskusie a som sa podotkol, že predbehli ste ma s tým výskumom, že ja som sa presne tomuto chcel venovať. No a potom po konferencii sme teda spojili, dali sme reč a ja som mu teda predostrel svoj návrh, že chcel by som založiť niečo podobné ako je Dokumentačné centrum českého hermetizmu na Slovensku. A teda, že on už má ten nejaký základný výskum, ktorý položil taký základný kameň. On súhlasil, no a dnes sme samozrejme, ja som sa nejak tak dostal k tomu, že som zakladajúci člen a jednak riaditeľ tohto výskumu a zároveň Jan Ševčík nás teda požiadal, či by sme sa chceli podieľať ako inštitút na organizácii ČHU Mefista, teda tejto medzinárodnej konferencie, keďže v podstate sme ako inštitút, ktorý skúma práve tieto fenomény a spadá to do našej pôsobnosti. Takže ja som súhlasil a je to tak. Takže sme tu. Páni. Vlastně já tak jako říkám, když přijde odborník přednášet na konferenci o okultismu, jak moc se dá předpokládat, že ten odborník je sám okultista? Ja takmer vždy hovorím, že respektíve si myslím, môj názor, že takmer vždy na 100% ten odborník je zároveň nejako hlbšie ponorený do toho, čo skúma. Lebo mnohé tie oblasti, hlavne tieto, povedzme si to úprimne, okultizmus a podobne, sa nedajú skúmať bez toho, aby človek, respektíve dajú,
ale myslím si, že mnohé také nuancy ujdú tým pádom, keď ten človek nie je do toho tak hlboko ponorený. Stačí sa pozrieť napríklad len medzi religionistov. Keď si pozrieme, tak ja nepoznám skoro žiadneho religionistu, ktorý by skúmal pohanstvo a pritom sám nebol aspoň účastný, ak nie sám aktívnym pohanom, aspoň účastný tých rituálov. Takisto ľudia, čo skúmajú z vedeckého pohľadu metalovú kultúru, sú, ja myslím, že takmer všetci sami metalisti. Takže ja hovorím, teda skoro vždy ten človek, ktorý skúma to akademicky, je v tom nejako zainteresovaný aj osobne. To je zajímavé, to vlastně přirovnání k jakýmukoliv jinému takhle jako oboru, i třeba uměleckým oborům, jako je třeba hudba nebo malba. Vlastně jo, jako na všech akademiích se předpokládá, že muzikolog hraje na pár nástrojů. Áno. Dokonca myslím, že je to tam aj podmienka prijatia na vysokú školu, keď sa, aspoň teda viem, že u nás napríklad v Nitre, kde bola etnomuzikológia, tak tam bola podmienka hrať ako podmienka prijatia na štúdium hrať aspoň na jeden hudobný nástroj. Myslím, že počítají si ale kvóty? Toto neviem. Ja som tu dobor nevyštudoval, ale viem, že tam bolo ako... Čiže, ale áno, je to logické, že ten človek mal tej hudbe troška rozumieť aj z toho hlbšieho zanieteného hľadiska. Áno. Jak to máš ty, okultismus? Som zainteresovaný taktiež osobne. Tak, keď už mám teda ten priestor, tak môžem to povedať, zaoberám sa hlavne experimentálnou mágiou, chaos mágiou, tom praktikujúcim pohanom. Čiže asi takto. Tak ma som sa vlastne aj dostal cez tieto témy, som sa vlastne dostal aj k svojej dizertačnej práci. Som mal teda tých vedeckých Slovanov, ktorí sú na tieto fenomény tiež napojení, aj keď nie vždy v pozitívnom zmysle, práve skôr majú k nim také negatívne postavy. Ale sú tam. Když vlastně utváříte ten program, tak jaký záměr tam vlastně je v těch přednáškách? Je to teda vědecká konference pro odbornou veřejnost plus teda praktikující veřejnost. Je to teda o tom, že ten, kdo tam přijde jako divák, jako posluchač, co vlastně zažije, jako něco se naučí, bude možnost se zapojit do nějaké debaty, co vlastně tím záměrem? Tým zámerom je, teda už som to spomínal, v prvom rade ide rozhodne o vedeckú a odbornú záležitosť, čiže väčšina prednášajúcich je samozrejme či už akademici, alebo teda učenci, ktorí sa či už ako profesionáli, alebo aj dajme tomu ako amatéri zaoberajú teda výskumom nejakého aspektu okultizmu, mágie, astrológie, kabaly, ezoterizmu, mysticizmu a podobne. Čiže primárne tá úloha tejto konferencie je naozaj prepojiť týchto ľudí, čiže akési sieťovanie by sa dalo povedať, naozaj zdieľanie a výmena vedeckých poznatkov a odborných poznatkov. V druhom rade je tam samozrejme aj to, že by sa dala dokúpiť táto komunita, ktorá priznajme si to, má silnú tendenciu sa štiepiť. Je to možno dané tým, že mnoho tých hermetikov, okultistov sú silní individualisti. To im samozrejme nikto nemôže zazlievať, tá doba nie je vždy prajná tým, aby sa tým verejne chválili. Takže chceme vytvoriť také nejaké bezpečné a priateľské prostredie, kde sa aj takto orientovaní ľudia mohli bez problémov prejaviť, cítiť dobre a teraz zdieľať svoje skúsenosti. A čo teda cieľom rozhodne nie je, čiže nikto sa nemusí samozrejme báť prihlásiť na tú konferenciu, nie je tam žiadna forma, by som to nazval, indoktrinácie. Jak sa pýtal, že či sa niečo naučí. Niečo sa naučí určite, ale bude to teda naozaj skôr odborný a vedecký pohľad. Nebudeme nikoho zaťahovať do žiadnych sekt, do žiadnych magických obradov a podobne, čiže to je samozrejme čisto už na každého individuálnej svedomí a preferencií. Jakože není to tak, že přijdu na konferenci a skončím na sabatu obětovat. No, možné to samozrejme je. Ale to už nikoho to návštevníka tam nedotiahne, musí sa tam dostaviť sám z vlastnej vôle, čiže to nebude o ničom presvedčaný, keď nebude chcieť byť. Že vítame v podstate všetky náboženstvá, presvedčenia, svetonázory a podobne. Konferencia je verejná, otvorená každému. Když zmiňuješ přátelské a bezpečné prostředí, budou zase okultní mafiny? To byly mafiny s pentagramem z čokolády, to bylo skvělý.
Toto je možno ešte predčasná, áno, pamätám si ich. Dokonca si pamätám, keď si mal svoju, ak si dobre pamätám, úvodnú zdravicu. Ano, tak jsem mi Áno, zmínil. tak si presne spomínal, že sa cítiš veľmi dobre, že sú tu okultné mafiny a čo je úplne skvelé. Áno, pamätám si, boli výborné, tak boli to mafiny s čokoládovým pentagramom, áno, ak si dobre pamätám. A to je možno, toto je ešte troška predčasná otázka, to gastro sa ešte stále teraz doľaďuje. Ako by finálna podoba, ani ja sám ešte neviem, nie som zaregistrovaný, teda nie som konkrétne zaintervenovaný v tej gastrosekcii organizátorov, takže musíme si ešte počkať. Ale teda ja verím, že nejaká okultná pochuťka tam určite bude. Vlastně minulý ročník s názvem Šťastná hodina, ze kterého právě Čeho Mephisto se vyvinul, tak to bylo nachystaný do neuvěřitelných detailů, bylo tam obrovská spousta věcí a mimo jiný švédské stoly, občerstvení a tak dále. Pak samozřejmě rezervace v restauracích, kam se chodilo na obědy, večeře. Já jenom jako si vypíchnu, že tam jako na to spousta práce a že to je hodně jako bohatě jako zařízený. Je tam, postavili jste celý nový web, máte logo, samozřejmě název, hromada organizace. Co se vlastně jako můžeme tak nějak těšit? Budou tam, když člověk přijde, tak předpokládám, minulé tam byly odznáčky a třeba dostal někdo jako papír, vtištěný program a poznámkový blok s logem a tak dále. Áno, toto tiež ešte momentálne doľaďujeme. Odznáčiky by mali byť, takisto aj tento rok. Samozrejme, lebo to, ako sme už spomínali, to logo je naozaj teda čarovné, takže chceme ho takto opakovať celú tú konferenciu. Takisto budú samozrejme aj upomienkové predmety. Ja ešte nebudem zachádzať úplne do detailov, nech sa návštevníci a posluchači nechajú prekvapiť, ale myslím, že budú ešte zaujímavejšie a povedal by som možno aj bohatšie ako minulý rok. Ještě minulý rok byly taky Trší tanečnice, to by bylo zábavné, kdyby tam něco podobného bylo znova. Áno, ten doprovodný, teraz prievodný program tento rok takisto chceme urobiť možno ešte minimálne rovnako dobrý, ako bol minulý rok, ak nie je bohatší. Okrem teda s tanečnicami z Friday Dancers, s ktorými stále jednáme. A to teda dobre, mali by dievčatá spomínať, že majú čas vtedy, takže mali by aj tí. Okrem toho je tam potom ešte, chceli sme tam, aby sa to aj podarilo, koncert skupiny Klastračínsky Project, ktorí budú mať taký tematický, okultne ladený performance. Takže to teda rozhodne, ja sa na to osobne veľmi teším, že sa to podarilo. A samozrejme, nehovoriac o tom, že nebude chýbať klasicky, ako aj minulý rok, bazár kníh, ktorý rôzne vydavateľstva, bude ich znova viac ako minulý rok, ktoré osobne aj z Čech, aj zo Slovenska prídu. A nehovoriac o tom, naša obľúbená vec, čajové obrady, čajové ochutnávky a podobne, čiže toto samozrejme nebude chýbať ani ten rok. Děkuju, já se moc těším. A když se chtěl bys nám říct něco z programu ohledně přednášek? Naznačit? Môžem, samozrejme. Tak tí hlavní, nazval tak ťahúni, sú väčšinou práve tie zahraničné akademické kapacity. Návštevníkom asi bude už známy aj profesor György Szöny z Maďarska, teda zo Segedu univerzity, ktorý myslím, že v našom stredoeurópskom priestore asi také hlavné akademické pracovisko, kde sa venuje teda výskumu západného ezoterizmu. On vystúpi s prednáškou teda Mephistopheles a Faust. Na slovo som sa na to takisto tematicky takhle. Áno, veľmi tematicky ladená prednáška, ale je to na slovo zlatý odborník do svojej oblasti, takže myslím, že to vidíme veľmi schopne a veľmi vedecky. Takisto Marion Vrbický, doktorka z Viedenskej univerzity, ktorá bola už takisto minulo prítomná, budeme aj prednášku o eluzijských mystériách a nasvedcovacích kultoch v starovekom Grécku. Takže na svoje si prídu priaznivci nie len súčasného okultizmu, ale teda aj tých top minulých. A samozrejme máme tam, okrem toho, budeme prednášku môžem spropagovať aj ja. Náš teda Inštitút pre výskum slovenského ezoterizmu bude mať teda prednášku o tom, ako teda vyzerá okultná a hermetická scéna v súčasnosti a minulosti na Slovensku, čo je asi takisto téma, ktorá je momentálne ešte neznáma. A osobne som aj prekvapený, čo sa nám teda podarilo vypatrať
je toho viac, ako sme si mysleli a doteraz sa nám nepodarilo všetko zmapovať. A neviem, to je asi tak zhruba všetko, tie hlavné ťahuní, čo som tak spomínal. Hovorím, náš program, keď si dajú záujemcovia do Google, začajú u Mefista 2, okamžite im to nájde, máme novú stránku, takže je tam aj sekcia program v slovenčine, teda v češtine aj v angličtine, takže môžu si pozrieť, hovorím, bude sa priebežne doplňať a meniť. Děkuji. Na minulé konferenci, která se tam jmenovala Šťastná hodina, tam vlastně zapůsobil ten efekt toho propojování kontaktů a vznikla tam, já bych chtěl se trošku ponořit na nějakých skupin a institucí, které jsou s tím tak jako spojeny. Vznikla přímo minulý rok něco, čemu se říká skupina síť. Myslíš, áno, platforma síť. Bys nám mohli nějak představit? Áno, samozrejme. Platforma sieť vznikla teda ako taká voľné združenie práve všetkých ľudí, ktorých, či už sú to vedci, okultisti, ale aj ľudia, ktorých to iba jednoducho nejakým spôsobom zaujíma. Vznikla preto, aby sa jednoducho uľahčila komunikácia medzi touto komunitou, takže v podstate pridať sa tam môže, nehovorím, že ktokoľvek, ale teda skoro ktokoľvek, kto je nejak napojený na túto komunitu. Okrem toho, samozrejme, okrem toho zdieľania informácií a komunikácie, tak máme aj nejaké, nazval by som to, verejne prospešnú činnosť, a to je, chceme teda zachraňovať a digitalizovať okultné písomnosti a skripta a artefakty a ďalej ich samozrejme sprístupňovať, čiže toto je taká naša jeden z hlavných cieľov. A okrem toho sa snažíme aj o šírenie teda našich poznatkov a vedomostí. Máme vlastný podcast s názvom Vlezmi na záda, ktorý teda vychádza momentálne nepravidelno, momentálne je z toho chystanej konferencii pomerne dosť práce, takže teraz bude chvíľočku odmlčaný, ale znova sa k nemu určite vrátime. A neviem, čo by ťa ešte presne zaujímalo, ale teda, to je asi skrátke tak celkovo sieť. Pokiaľ viem, združuje to, nie je to iba Československá záležitosť, ale je tam, myslím, že vyše 40 ľudí z 5 krajín. Jeden z nich sa momentálne presťahol do Spojených štátov amerických, takže už môžem povedať z 5 krajín sveta. Dobre. A povedali byste nám něco o Institutu pro výzkum slovenského ezoterizmu? A ako som spomínal, to bol taký naozaj osudový okamih na minuloročnej konferencii. Šťastná hodina, kedy teda Robo Adamec sa prihlásil s prednáškou o slovenskom hermetikovi profesorovi Okruhlicovi. A ja som o ňom teda, každý, kto čítal Milana Nákorečného dejiny českého hermetizmu, to pamätám sa, bola tá knižka. Tak jeho meno už ste pozná, je tam o ňom veľmi krátka zmienka. No a Robo urobil teda to, čo som mohol urobiť aj ja, ale z nejakého dôvodu môžem sa vyhovárať, že nemal som čas a podobne, neviem, neurobil som to jednoducho, zobral počítač, napísal mail profesorovi Nákonečnému a spojil sa s ním a teda mu poskytol niekoľko ďalších informácií o tomto významnom hermetikovi. Bohužiaľ, väčšinou svetských informácií o jeho živote, o jeho štúdiách, o jeho diele, okrem toho teda, že bol akademickým malérom, bol že bol aj vynálezcom. Zaoberal sa teda hlavne optikou a vynálezom vojenských reflektorov na vojenské, ale aj signalizačné a dajme tomu dopravné účely. Takže to ako spomínam, bohužiaľ, o jeho praxi nevieme takmer nič. Zachovalo sa iba zmienka, profesor Nákonečný písal teda, že bol členom univerzálie, mal vo svojom dome, ktorý sme navštívili, magické oratórium, kde teda údajne oživil s Jánom Keferom obraz Paracelsa, stredovekého hermetika, alchymistu. Ale to je naozaj všetko. Zatiaľ sa nám nepodarilo vypátrať nič o ňom ďalšie, či doma jeho písomnosti, či vôbec nejaké existujú. Pokiaľ vieme, nepublikoval žiadne články verejne. Mal zaplatené členstvo v univerzálii, ale hovorím, nevieme, nezachovali sa potom žiadne písomnosti, ani teda nevieme, kto ich spravuje, ak vôbec ich spravuje. No, čiže toto bol vlastne prístup, ktorým Robo na minuloročnej konferencii vystúpil a ja som sa teda s ním takto skontaktoval a hovoril som teda, že som už povedal, že predbehli ste ma. Chcel som do tohto výskumu sa pustiť ja sám a mám teda v úmysle založiť nejaký takýto inštitút pre výskum slovenského ezoterizmu. Nejako v Čechách už funguje 20 rokov Dokumentačné centrum českého hermetizmu. No a on povedal, že jasné, prečo nie, podľa neho je to skvelý nápad, poďme na to. Ja som to spomínal aj Petrovi Kalačovi, ktorý tam rok bol tiež prítomný na konferencii. On to tak nejak
som to duchovne posvetil tento nápad. A dokonca nám už aj dodal niekoľko cenných informácií a dokumentov, ktoré sa týkajú hermetizmu aj na Slovensku. A to je asi tak skrátke všetko. No a my sme už teraz zase rozbehli vlastný výskum okrem toho profesora Okulicu, sme už teda vypátrali aj ďalšieho hermetika. O ňom nebudem spomínať ešte meno, budem mať prednášku na čaj u Mefista 2 v októbri, takže tam ho určite spomínam. A to už je, by som povedal, novodobá záležitosť, pretože tento daný pán pôsobil teda v Bratislave a zomrel v roku 2000. Bohužiaľ, veľmi skoro ako 50-ročný, ale zanechal po sebe celkom rozsiahle dielo, aj keď nie úplne písomné, ale vďaka jeho žiakom, ktorí samozrejme teraz žijú a vďaka jeho pozostalosti, narazili sme na dámu, ktorá spravuje jeho pozostalosť, tak vieme jeho prax celkom dobre zrekonštruovať. To sú naše dve hlavné výskumné línie. Teda. Dedičstvo univerzálie na Slovensku a hermetizmus po roku 1989. Ale samozrejme, ak sa objaví niečo aj v období neslobody, totality, socializmu, tak určite pôjdeme potom. Tak to byly vlastně vyjmenované 2 projekty, které jsou relativně mladé. Trošku tradiční už jako tradiční je knihovna Jiřího Mána v Brně, která vlastně je to ten prostor, kde to celé vzniká. Je to vila Jiřího Mána, který zde žil. Po Mánově památníku tady máme Historie Európána. Myslíš, že bys tam mohl představit tento projekt? História Európána je ďalší z tých akademických partnerov. Je to vlastne spolok historikov, aj nadšencov histórie, bádateľov v oblasti histórie, hlavne v moderných dejinách. Vznikol na pôde Masarykovej univerzity na historickom ústave a je otvorený teda všetkým záujemcom, ktorí sa zaoberajú modernými európskymi dejinami. A jeden z ich teda hlavných prínosov je, že sú to skúsení konferenční manažéri. Jeden z ich hlavných cieľov je teda organizovanie konferencií, aby teda mohli prepojiť bádateľov v oblasti moderných európskych dejín. Vlastně další, které bychom mohli jmenovat, jsou Friday Dancers, což je právě taneční spor brších tanečnic, které loni vystupovali a doufáme, že budou vystupovat i letos. Pak já jsem rád, že Tekutá krajina se může připojit jako něco jako mediální partner. Ano, hej. Děkuji. Pravda. Já se moc těším, že tam nahrajeme zase nějakou pěknou anketu. Já mám moc rád projekty anket, které jsou zajímavé, jak je to vlastně o tom, že já vezmu rekordér, obejdu posluchače, tak během těch pár dní každého se zeptám na pár věc, pak z toho vznikne třeba 20-minutový nebo 30-minutový nějaký jako rádový dokument, rozhlasový dokument a vlastně je to takový příjemný formát, který se dá udělat velice hezky, se s tím strávit čas postprodukci a je to hezký, že se člověk popovídá s těmi lidmi, dostane se nějakého nového kontaktu. Je to, co jsem začal experimentovat. Není to moc populární, bohužel jsem zjistil, že se to lidi moc nepouští, ale je to něco, co dělám moc rád, takže a určitě pro někoho, koho zajímá, jaká tam je atmosféra, jaká tam byla atmosféra loni, tak si může zajít na Tekutou krajinu a pustit si rozhlasový dokument z minulého ročníku a předpokládám, že ta atmosféra se tam bude tak nějak podobně opakovat. Takže to je třeba jako taky možnost. A samozrejme dostupné sú, pokiaľ viem, aj samozrejme záznamy z prednášok z minulého ročníka, takže na YouTube sa samozrejme dá ponoriť do minulého ročníka. Celkom úspešne. Ano, na YouTube se dá hledat pod šťastnou hodinou. Áno, tam je to pod šťastnou hodinou. Tam to není pod Tekutou krajinou? Nie, tam to je šťastná hodina, áno. A samozrejme aj tento rok bude sa streamovať a bude sa samozrejme zaznamenávať a zverejňovať. Jo, to je vlastně zajímavé, že člověk může přijet fyzicky a může se dívat online na konferenci. Áno, je to hybridný model konferencie. Áno, myslím, že po korone už sa ani inak fungovať nedá, takže jednak je to aj tým, že tá kapacita pamätníku je pomerne obmedzená. Tam myslím, že 40 miest pre poslucháčov, takže musíme, keďže chceme zdieľať vedomosti, takže musíme robiť aj tak. Pokud se nepletím, bude opět taky jeden stream, který bude v angličtině, že to bude zároveň jak jako v češtině, ve slovenštině, tak zároveň v angličtině?
Jakože Áno, dva různý vysílání online. áno, malo by to tak byť, že všetky vlastne príspevky, prednášky, ktoré budú či už v slovenčine alebo češtine, budú zároveň simultáne tlmočené do angličtiny a samozrejme aj naopak. Každý návštevník mal rozumieť. To je jenom tak, že kdyby někdo měl kamaráda, který by rád se zúčastnil, ale je v zahraničí a neumí česky, tak, nebo slovensky, tak právě má možnost se naladit na nějaký anglický kanál. Já bych chtěl ještě zmínit Ondřeje Varaťu, který možná bude znovu překládat, co jestli tušíš. Áno, tých prekladateľov je tam viacero, môže byť, jedným z nich som aj ja. Ale áno, primárne Ondrej už je vyskúšaný, išlo mu to minule výborne, má skvelý prednes, skvelý prízvuk, takže ja mu to rád prenechám. No, já bych chtěl jenom zmínit na okraji, že překládat simultánně je ohromná, je to zápřeh, je to povinnost, je to něco, na co se lidi cvičí intenzivně třeba 2 roky a je to jako dost neuvěřitelný, jaký on tam složil loni výkon 3 dny překládat v kuse, to je jako naprosto neuvěřitelný. To áno. Opravdu klobouk dolu. Áno, klobouk dolu. Ja tiež za to veľmi obdivujem a teda prajem mu veľa šťastia a dúfam, že aj tento rok to bude minimálne rovnako dobré, ale ja som si myslel, že... Ja, my jsme se dostali trošku daleko nějak, ale vlastně ještě jenom bych ti zmínil, že tam jedním z podílejících se subjektů je Cestače, která bude právě zaštiťovat očavé obřady. A když jsme tak jako vychválili Ondřeje Varaďu, tak bychom se mohli dostat k organizačnímu týmu jako takovému. Možná, že bychom mohli začít Janem Ševčíkem. Musím. Tak bez neho by asi žiadna konferencia nebola. Takže ja myslím, že asi väčšina či už poslucháčov alebo návštevníkov ho pozná. Je to knihovník, vedúci pamätníku Jiřího Mahena, ktorý takisto aj politológ a historik, ktorý sa špecializuje na výskum histórie okultizmu, hlavne teda v českých zemích. A je teda, myslím, že táto konferencia bol jeho nápad a myslím, že ju zrealizoval veľmi úspešne a jeho prínos je hlavne v tom, že nám poskytol práve ten priestor, ktorý pamätník reprezentuje, že táto komunita sa má naozaj krásny reprezentatívny priestor, kde sa môže stretávať, kde sa môžu konať takéto akcie. Takže Janovi naozaj, on je taký, svojho času to myslím, Petr Kalač používal ten podpis dokumentačného centru Spiritus Agens. By som ho povedal, že áno. Je to, preto to je presne Jan Ševčík, Agens dokumentačného centra českého hermetizmu, tak ja by som povedal, že Jan Ševčík je práve Spiritus Agens, práve to je čaj u Mefista, ktorý jednoducho toto všetko tak nejak spískal a myslím, že veľmi úspešne. Bez neho by asi to neexistovalo. Ďalej, okrem teda seba som už spomínal, ďalej tam máme samozrejme organizátorom Veroniku Šulcovú, takisto neúplne neznámu dámu, či už poslucháčom alebo návštevníkom. Je to politologička, spisovateľka, myslím, že v bývalom Československu asi neexistuje väčšia autorita ohľadom vúdu a afrokaribských náboženstiev. Jej knihy sú nielen, ja som teda mal tú čest si prečítať zatiaľ všetky, čo vyšli ohľadom vúdu a myslím, že jej knihy sú teda nielen cenné pre antropológov, historikov a orientalistov, ktorí sa zaoberajú práve takýmito náboženstvami, ale aj pre teda bežných návštevníkov, teda bežných čitateľov, ktorí sa chcú niečo dozvedieť o tejto exotickej odnoži religiozity. Takže Veronika Šulcová, je tam samozrejme Olga Čejková, ktorá je takisto religionistka, doktorantka v Olomouci, takisto tá sa venuje, tá má tiež veľmi zaujímavú oblasť svojej expertízy, by som tak povedal, tá sa venuje teda výskumu religióznych aspektov poľovníctva. Dobre, to tam teda myslivosti, asi áno, poľovníctvo. Áno, myslivost češtine. Ondřej Váraďa, toho sme už teda spomínali, ten teda má na starosti, je teda historik, zaoberá sa hlavne teda, jeho oblasť výskumu je troška iná než väčšiny, zaoberá sa teda dejinami československých légií, ale napriek tomu je teda veľmi vítaným členom tejto komunity a ako sme už spomínali, vynikajúci tlmočník, čo mu ešte nikto asi nezoberie toto prvenstvo. No, takže potom je tam samozrejme Inka Šána, ktorá sa práve stará o to gastro, ktoré ťa zaujímalo, či budú tie okultné mafiny, takže tam adresujú túto podkazávku práve jej. Že či budú, to naozaj neviem. OK. Potom tam samozrejme máme ešte Markétu.
Prepáč, vypadlo mi prezvisko teraz. Markéta má přezdívku Oscar, už je používá veřejně jako přezdívku. OK, necháme teda plný umeleckým menom. Ktorá sa takisto zaoberá, teda tá je práve práve človek z praxe, tá nejaká odborníčka na českú ľudovú mágiu, čarodejníctvo, európske čarodejníctvo a podobne. Takže, a samozrejme, tých organizátorov je tam mnoho viac všetkých, keby sme chceli menovať. Ano. Je to obrovská akce, je to vlastně 4 dny plného programu, takže logicky těch jako podívajících se subjektů a lidí, co to organizují, je hromada, ale vlastně je tam právě takhle pár tahůnů, které jsme zmínili a my vám všem děkujeme za to, že to celé pořádáte. Já se do Brna moc těším, já mám Brno moc rád. Já takisto. A vlastně kdyby posluchači chtěli najít web, tak je to velice jednoduché, když dáte do Google Čaj u Mefista, tak je to vlastně první věc, která vám vyskakuje, je to velice jednoduché najít. Můžeme znovu zopakovat, že datum je 25. až 28. října 2024. V Brně u Máhrova památníku. A vlastně já tím to asi pomaličku uzavřu. Všem děkuju moc za poslech a eventuálně se můžeme na Čaj u Mefista potkat. Doufám, že se tam všetci vidíme. Děkuji. Tak já děkuji všem posluchačům, že to s námi vydrželi. Mějte se krásně a já se na vás těším u další epizody. Majte sa pekne, ahojte.